Vy stále do toho vkladáte nejaké divadlo, nejakú drámu. To nie je o tom. Potom sa nikam nedostaneme v tom trestnom konaní. A vy kladiete otázky a chcete, aby v tom bol nejaká šťava, nejaké mäso. Základná úloha politika je klamať, manipulovať a obviniť súpera alebo novinára zo svojej špiny. Ak toto ovláda politik, má šancu na úspech. Poradca Roberta Fica, bývalý sudca, David Lindner sa správa ako politik, kritizuje novinárov z nesprávnych otázok. Podľa neho novinári v otázkach chcú mať drámu, divadlo, šťavu a mäso. Potom nasleduje ukážka jeho videa, v ktorom verejnosti ukazuje šťavu a mäso a hrá na city občana, ktorý má zmeniť svoje rozhodnutie a uveriť, že sa skutok stal. Toto je zakrvavené sako a zakrvavená košela bezprostredne po atentáte. Pokiaľ by ani táto fotografia nestačila pre tých, ktorí pochybujú o tom, že k atentátu skutočne došlo, tak poprosím ďalší slajd. Máme brať vážne tohto právnického panáka, ktorý si ani na chvíľu neuvedomuje, ako obvinil novinárov a čo v zápätí urobil on sám. Jeho mozog ovládajú iba paragrafy a myšlienky, ako obviniť každého, kto s ním nesúhlasí. Správa sa tak, ako jeho šéf. Ja môžem, ale ty nie. Táto pomýlená smerohlasácka banda nevie stráviť fakt, že takmer 1 600 000 ľudí neverí, že atentát sa stal. Sú z toho zdesení. 30% voličov Slovenska neverí, že bol atentát. Tento fakt ťažko znáša hlavne Robert Fico, ktorý je z toho nešťastný a potrebuje si z Handlovej urobiť pútnické miesto. Ľudia sú z jeho príspevkov na sociálnych sieťach zmetení, raz vidia obrázok, kde je vyšportovaný premiér, inokedy pozošívané telo. Občan si dáva otázku, ktorý obrázok je skutočný a ktorý je fake, alebo obidva obrázky sú fejkové? Už sme si zvykli, že politici nás presviečajú o svojej pravde. Tá nie vždy musí korešpondovať so skutočnou realitou. Tak si vyberte. Skutok sa nestal. Skutok sa stal. Opakujem ešte raz, skutok sa stal. Nie je tomu tak dávno, keď na želanie Roberta Fica museli televízne stanice zmeniť personálne obsadenia pod nátlakom na zastavenia štátnej reklamy v televíziách. Diváková, Dürer, Iliev, Kovačič museli opustiť televízny mediálny priestor, lebo pre Roberta Fica boli veľmi kritickí a nepohodlní. Tentokrát je útok Roberta Fica oveľa zákernejší. Pod zámienkou pokojného víkendu pre rodiny prekážajú mu nedeľné diskusie v televíziách, kde sa odhaľujú v plnej nahote neschopnosť a prešľapy jeho vládnutia. Ako viete, pred asi 2 týždňami som urobil verejné vyhlásenie, že pokiaľ dôjde k dohode, predstavitelia strany Smer, Slovenská sociálna demokracia sú pripravení zmeniť dlhoročnú tradíciu a nezúčastňovať sa politických diskusí v nedeľu v 4 televíznych reláciách, ktoré sú občanom Slovenskej republiky ponúkané. Argumentoval som tým, že tieto relácie len zvyšujú napätie v spoločnosti, agresivitu a je nevhodné, aby sa takéto typy relácií robili práve v nedeľu. Keďže podporu medzi politickými stranami nenašiel, okrem KDH, bude hľadať iné spôsoby, ako zasiahnuť do programovej štruktúry televíznych staníc, aby dosiahol svoj cieľ. Zrušiť nedeľné politické diskusie je iba ďalší krok, aby do svojich autoritárskych plánov zatiahol opozíciu, ale aj samotných občanov. Ja vám poviem úprimne, prestávam niekedy Robertovi Ficovi rozumieť. Pretože ako keby ten konflikt zakrýval potom reálne problémy, a ešte raz hovorím. Ja si myslím, že nie, Robert Fico vie vyhrať voľby, ale nevie vládnuť. Médiá majú byť slobodné a nezávislé, ale Robert Fico má na médiá iný názor. Majú slúžiť jemu a nikomu inému a už vôbec nie verejnosti. Fico obdivuje mediálny priestor v Maďarsku a Rusku, a on spraví všetko preto, aby sme sa im aspoň priblížili. Oficiálne slovenskú televíziu ovláda Andrej Danko, ale kto vie, ako to bude vyzerať po zvolení Martíny Flašíkovej za riaditeľku? Dozvieme sa to už čoskoro, ale perspektívy sú jasné, mediálna mafia si mydli ruky a možno bude kucapaca. Bolševický premiér sa v Handlovej vyhrážal občanom aj opozícii.
Premiér krajiny nech má neustále na pamäti, kto financuje tento štát. Nech si uvedomí, kto tu rozkráda slovenské, ale aj európske peniaze. Nech má na pamäti, že zastupuje iba 20% voličov. Nech má na pamäti, že nežijeme v dobe Tisovho štátu ani Husákovej normalizácie. Nech sa radšej venuje ekonomike a hospodárstvu krajiny.